myslím si, že každý jeden z nás na svojom živote skladal puzzle. Malinké štvorčeky, na ktorých je namalovaný alebo odfotený časť také obrazu. Niektoré z nich sú také dôležitejšie, niektoré menej dôležité. Aspoň si to tak myslím. Ale keď sa nám ten jeden stratí, tak ten obraz nemá zmysel, je nedokonalý. A takou krásnou skladačkou je aj náš život. Skladá sa z rôznych častí a chvíľ, ktoré sme prežili, možno že významnejších, menej významných, krajších, menej krajších. A dovolte mi vysvetliť také želanie, aby táto chvíľa, ktorú sa hodláme prežiť, bola jedna z tých nádherných. My sme povedať výnimočných, lebo výnimočná je len tá, ktorú nám Stvoriteľ dovolí prežiť, ale nie je to tá chvíľa, na ktorú budeme radi spomínať. Dovolte mi sa tu poďakovať za prípravu tohto plesu mojim kolegom pod vedením pána prednostu, zamestnancom obce Vysoká nad Kysucou a vás všetkých, pani Sonja Milarová a vážení hostia, privítať na 13. ročníku reprezentačného plesu obce Vysoká nad Kysucou. Vítajte medzi nami, dobrý večer. Krásne ste to povedali tak poeticky a teraz sa tak poeticky pripieme samozrejme s vami, takže vás poprosím, keby ste si zobrali poháriky do ruky. Na dnešný krásny večer všetko najlepšie, dobrú zábavu, veľa lásky a veľa teda tej energie až do rána. Však na zdravie vám všetkým.